Ráno očakávam rozpis služieb na budúci týždeň. Dostanete ho dnes večer. Výborne. Máte ešte niekto nejaké otázky? Ja by som ešte niečo mal. Čo nové s jednodňovou chirurgiou? Mám už spisovať nejaké nové vybavenie? To si preberieme na zajtrajšom meetingu, pretože všetko závisí od toho, ako sa dnes vyjadrí pán Svák senior. A mimochodom, kde je vaša pravá ruka, Mr. Tampón? Nebude sa spláchol? Tampóny sa nesplachujú. Dobre, doktor Varga má ešte 4 minúty čas a potom sa uvidí, či sa ho zbavíme alebo nie. 3, 2... Áno? Že by... Prepáčte, že meškám, zdržal som sa pri počítači. A čo ste spisovali, poslednú vôľu? A môžem po vás zdediť to poršiatko po vašej bývalej svokre? Vtipné. Mám zo pár bodov k dnešnej porade. Áno? Takže bod číslo 1. Zabudnutý tampon. Moja chyba, mrzí ma to. Už som tú chybu ale stihol napraviť. Áno, ako? Dá podnet? Nedá. A nepodá ani žalobu. Ona aj celá jej rodina ostanú doživotne lojálni našej nemocnici. Bod číslo 2. Vaša škatuľa sa musí zrušiť. Okamžite zamestnanci si z toho robia srandu a to neprospieva vašej autorite. Bod číslo 3. Ak by niekto naozaj tú sťažnosť chcel podať, napríklad moji milí kolegovia alebo pacienti, môžu tak smelo urobiť. Dovolil som si vypracovať návrh elektronického formuláru. Systém bude automaticky vyhodnocovať, ktorá sťažnosť sa bude riešiť prednostne. Rovnako bude vyhodnocovať aj to, ktorý pacient bude mať prednostné právo, napríklad na MR-ko. Môj bratranec už pracuje na prototype. Je ochotný predať nám ho, vypracovať za, povedzme, rodinnú sumičku. Tak ste to stihli. Pošlite mi to na mail. Pošlem vám k tomu pripomienky. Dobre. Kolega, a ten formulár bude anonymný? Áno, bude. Okrem vás, vy sa musíte podpisovať.